Aha, pomínam na to, keď ešte žil Janko Hrnčiar. V živote som nepil burčiak. Vždy, keď som tam prišiel, tak som s jeho dobytkom zišiel. Nanosil som mu dreva, aby bolo teplo. To treba. Aha, nikdy mi nič nepredložil, nedal. Jedol som masný chleba. Toto je čistá eufória. Je to krása, keď to vychádza z podia. Svojvoľne som mu chodil pomáhať, aby vždy som bol rád, keď som mohol niečo z toho mať. Stál som na záhrade a nemal som sa čoho bať. Konzistencia jeho ovocie bola perfektná, jeho úroda bola nádherná. Aha, štamprlíky sa u ňoho pili, ako nič. Bol to ako keby starodávny gič. Veda pred smrťou neviem aká, strašne by som chcel vedieť, či ho Boh láka. OK. Odpočívaj pokoj, brat.